Dneska máme už 9. ročník tejto súťaže. Tikvičky sú opäť krásne, úžasné. Porota bude mať strašne, strašne ťažkú úlohu vybrať. Tento rok je naj. Viete, odkiaľ k nám prišli tie kvice, alebo odkiaľ pochádzajú tie kvice? Viete to? Pravdepodobne podľa výskumov a podľa rôznych archeologických nálezov, tikvice pochádzajú z Mexika. A našli sa tam strašne dávno a zhruba 7000 až 5500 rokov pred našim na to počtom. Lebo tieto tikvičky tiež prišli k nám asi len po mori. Asi ich doviezli nejakí moreplavci, nejakí morskí vlci. A určite tam zažili množstvo rôznych príhod a rôznych vecí. A takisto aj Šašo, Pipo a Vierka nám porozprávajú, čo na týchto svojich cestách morských prežili. Ahoj, Miška, čo tu tak hrkutáš? Ahoj, Fipo. No vieš, včera som oslavovala svoje prvé narodeninky. No a pozvala som všetky myšky z okolia. A prišli, vieš, jedna pozvala druhú, druhá pozvala tretiu, tretia štvrtú, štvrtá piatú, piatá šestú, šestá siedmú. A vieš, aké sú myšky? No jasne. Pozvali a zda všetky myšky zo Slovenska, no? Vás tu ale je. Vierka, keby si ty vedela, čo sa včera stalo. Čo sa stalo? Miška oslavovala svoje prvé narodeninky. Ó, všetko najlepšie. A pozvala si veľa myšiek, ktoré teraz vyspávajú s veľkými brúškami. A všetko upratovanie nechali na myšku samotnú. Ó, ale to sa medzi priateľmi nepatrí, však deti. Ztratila sa niekde hviezda, aj keď sa povedcom nezuje. Ztratila sa niekde zuby, nikto nevie,
Tak deti, teraz budete pomáhať Fifovi, aby sa neutopil a ja na vás budem dávať pozor z Fifolode. A keby sa niekto topil, nech zakričí a zdvihne ruku, ja mu hodím koleso. Vie to každá rýka v moru, už je sa Fifo vody bojí, aj trošku, trošku. Ktorá má číslo 8 a po týmto číslo 8 bol súťažiaci Roman Kalody. Nech sa páči. Ocenenie, nech sa páči. Odovzdá pre číslo 1 a to číslo 1 o Lukáš Pacalaj, technico žijú. Cenu oddelenia kultúry, mládeže a športu získala číslo 21 Zúriva Teplica a je to súťažiaci Robert Šarkezi. Cenu viceprimátorky získala číslo, ktoré bolo súťažné 19, bábätko v kočíku, Lavinka Sofia z Pavlovky.
si Belek získava Matúš Prestenský. Ukáži o najkrajšiu technicu. Tretie miesto získava exponát číslo 3, jesenná výva, autorka Anna Rakova. A že vraj sa nezapovia o to pozitiaľný do súťaži. Druhé miesto, exponát číslo 2 pod názvom Sova, Karin Melišová. No a ako ste si všimli, už bolo ocenení všetkých 29 súťažiacich, čiže jediné ocenenie, ktoré ešte nebolo odovzdané, a to je za prvé miesto, teda absolútny víťaz alebo víťazkou pod názvom alebo exponát, ktorý mal číslo 22 pod názvom Barátnica, Miška Tomková. Takže všetkým oceneným srdečne blahoželáme. Ďakujeme vám, že ste si našli tú námahu a zúčastnili ste sa na tomto ročníku súťaže o najkrajšiu techniku. Ďakujem vám všetkým za účasť, pekný zvyšok večera a dovidenia na najbližšom podujatí, ktoré bude usporiadané v Dánovici. Ešte raz ďakujeme a dovidenia.